A tak si mi to nevysvetlil, už som stlačila. No, teraz povedz, čo robí tatina, no? Nejak sa mi toto... Tu mám babino. Babinko. Kde je tá plienka, Matúš, kde si mi dal? Ja? Ja. Hop. No, tatino po pol hodine, čo sme doma, prebaluje malú Júču. Hop. Počkaj. Dobre, dobre, no. Aj tak je to musíš obliecť. Že má ľahké nožičky, mami. Hop. Ja mám ťažké, mami. No, Skús mi chytiť. Ťažké. Lunika má také. Mokré. Aj kaky. Nechaj si to pod sebou, túto. Fuj. Aj tam sa pokakala. Počkaj, tak to si... Na pupiku. Na pupiku, vieš, to nie je pupík, to má ešte také bobo na pupiku. No? To? Tam bola s takou šnúrou, bola pripevnená k maminkynú brúšku. To má bobo? No dobré, Júča. Ona mi chytí ručičku. A umýval si Matúško ručičky? Dobre. Tak. To má ešte také bobo? Šup, šup. Hoci poď mi tuto, aby sa ti nevýtka. Hej, no. No, tieto finesy som nevedel. Trošku opačne tú bunku. Ukáž? Aj, dobre, opač. No ja viem, je to prvýkrát, baby, musíš chvíľočku vydržať, no. Nebo sa nie to Daj našlo. tam nejaký krém, alebo niečo? No, tam je. Matúško, podaj tento krém, to má želiť, no? No dobre, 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 však za chvíľočku. Že máme na tvoje úsporné opatrenie. Máme aj nejaký iný? Dobre, dobre. Nie tam, Zaďko, to iba na zadok. Nie, to je iba na zadok. Babi, iba na zadok. Nie, dobre. Zaďko, neber to osobne. Ani neplače. Jo, ja som v pohode, ja som rád, že robím. Ja ju nevnímam ešte moc. Takže úplne silno aj tu môžeš, hej? Aďa. Mami, jak to vidíš cez tú kamnu, keď je tam Jedno cez zatvorené? druhé, takto? Aha, hej, to je dobré, no? No dobre. Ideme ho obliecť, ja? Tam preto, že plače, hej? A veľký bráček, ukáž sa. Nazdar. Pozor, nech ju nekopneš. Maminka oblieka. Ty si to vyklekala, paráda. Matúško, čo zaspievaj, čo zaspievaš? Musí ja vedieť spievať, počuješ? Nech ho tak nízko a povedz niečo zaspievaj. Čuješ? Prečo? Čo, ja by neplakala. Hm? Micka, ptáček Václav i Hugo je rád, že si môžou všichni celý den hrát. Znáte Božka, všechno spraví. Znáte Božka, Šikulu, Ľudia a Týna, Rolík a Max. Jak to je ďalej? Béďa, neviem. Béďa a Týna všim. Pak Božek rozdá práci všem. Tak začínaj. Kde je? Eráriu. Nazdar, kočka, Sirus. Ty sa usmej na tatina. Som si ja vyšla. Kuči. Kuči. Tuk, tuk. Znáte Božka. Matúško, to je výborné robíš. No, správne. Víš, ani Julke sa to nepáči, keď tam dávaš tú ruku. Judy. Julka by už chcela spínkať, vidíš? Tá spínka pápa. Julie. Nazdar.
No jo. Dáme jej dudu. Prvé domáce prebalovanie. Game over. Ide sa papať. Opije. Posledný sme na kameru. Kujaca matka.